Čaute ľudia, moje meno je Game and Gain a dneska tu budem z Gozla.sk, dajte odber. Áno, budeme si zakladať spoločný channel menom, ktorý sa volá Gozilla Gain. Gain, lebo, áno, je to Gozilla Gain, lebo napadlo nás, že obidva sme youtuberi, chodíme na rovnakú školu. Hej, takže sa skôr stretávame. No, skôr sa stretávame, tak obidva natáčame YouTube, tak nás napadlo, že spolu natočíme aké videá, o čom všetkom. Spoločné Brawl Stars, Minecraft, je to ešte veľa. Cvičenie, tak ďalej. Vlogy, je to veľa. A teraz, keďže už som dneska dosiahol 50 odberateľov, takže congratulations. Gratulujeme ti. Ďakujem. A nový cieľ je 100. Nový cieľ bude 100. A pre mňa a pre teba. Pre obidvoch, pre nás dvoch, on má 68 subs, ja mám 50, presne. Budú vychádzať streamy a odteraz budú každý deň vychádzať daily videá od nás obidvoch. Buď to bude na náš spoločný kanál, na jeho kanál, alebo na môj kanál. Takže musíte pozerať obi tri kanály už. No to je pravda celkom. Alebo takto, na moje videa budem točiť ja svoje. Alebo napríklad to bude tak, že napríklad jeden deň ja natočím, druhý deň natočí Godzilla a tretí natočíme spolu. Nebude dobré, keď budeme točiť tie isté videá, napríklad, že toto video dáme na tvoj aj na môj kanál. Tak napríklad, že toto napríklad dáme na môj kanál aj na jeho kanál. Ale na budúce už budeme robiť spoločné videá, kde budú vychádzať ako na ten Gozilla Gain. Hej, potom napríklad, keď budeme hrať Brawl Stars, tak tu vidíte z jeho polu, lebo mne sa nedá natáčať hry, je tam nepočuť zvuk, neviem prečo, to ešte teraz budem riešiť. Alebo tam budeme robiť, ja to zostrihám, že tam bude môjho pola a budeme tvoje polo. No, vidíte. A budete počuť. Že budete vidieť obidva pohľady. Takže tak, a budete počuť ho cez neho. No, mňa cez neho. Hej, tak to bude. Takže dajte odber, tešte sa na streamy a dajte odber na Instagramu Gozilla.sk a jeho link na Brawl Stars a YouTube nechám v komentároch. Čaute. No, v popisku. Čaute. Čaute. Ľudia, moje meno je Game and Gain a dneska tu nie som sám, som tu z... Čaute, pri Gozla.sk, dajte odber. Áno, dajte odber. Ideme si vytvoriť dneska spoločný kanál, ak sa bude volať? Gozilla Gain.